welcome here Klub Sportowy Olimp Łódź. Sportowy Klub Karate Sensei Polen. Tento turnaj je spomienkou na úžasného človeka, Rudolfa Karmazina, ktorý patril medzi najúspešnejších trénerov na Slovensku. Jeho zveranci dosiahli vynikajúce výsledky doma i v zahraničí. Bohužiaľ nás ako 50-ročný nečakane navždy opustil dňa 24. decembra 2010. Uctíme si ho teraz minútou ticha. Čest jeho pamiatke. Dear friends, let's give the minute of silence for memory of Rudolf Karmazin. Ďakujem ešte raz. No a v tejto chvíli, dámy a páni, dovolte, aby som medzi nami privítal aj hlavného rozhodcu dnešného memoriálu, pána Vojtecha Janka z Bratislavy, ktorý vám priblíži skratke organizáciu turnaja. Competitor from Czechia, Pinta, Łódź, Poland, Kasia.
Master Gončekovský. Športovcov pod jednou strechou. Pevne veríme, že sa v takomto alebo v ešte väčšom počte stretneme aj na budúci rok. Šťastnú cestu. Dovolte mi poďakovať ako organizátorovi Klaudiovi Farbadinovi, takisto Karateku, Farmex Nitra, takisto všetkým súťažiacim.